Na budúce zrušíme hokejový zápas a pôjdeme na zimný štadión, aby sme sa všetci pomestili do jednej sály. Aby sme si urobili poriadok vo svojom meste, vo svojej obci, vo svojom regióne. Je dosť famózne, ako stojím v ceste Ficovi. Slovenská národná strana bude vždycky bojovať za práva takýchto terchovcov, takýchto správnych Slovákov, ako ste vy. Ľudia, keď vidia kameru, sa boja zobrať aj letači. Žiadame poslancov Národnej rady, aby zrušili predčasné parlamentné voľby, vyhlásené na 10. marca. Už ale čo, toho 10. v sobotu, aj vďaka vám bude mať Slovensko určite normálnu vládu. No a pán Zurinda a pán Mikloš sem už budú chodiť len na tenis. Títo politici, ktorí sa dnes uchádzajú našu dôveru, sú len výplodom nášho nefungujúceho systému, kde vár peňazí stojí nad ľudskými hodnotami a nad zákonom. Jedno, druhé, konec, jak vidieť, vypredané, bohužiaľ. Jedného môžete pustiť. Jeden človek, jeden si halí. Díky.